3 fakty o organizácii eventov, ktoré vám nikto nepovie. Volám sa Štefan Hric a eventy robím už viac ako 20 rokov. Mňa všade strašne všetci radi fotia a všetci chcú so mnou niečo mať. Až 8 z 10 zamestnancov poverených organizáciou interných eventov v prieskumoch uvádza, že eventy sú najstresujúcejšou časťou ich práce. A tí ostatní dvaja robia u nás, to chápeš, ne? Nechať si zorganizovať event agentúrou preto môže byť celkom dobrý nápad. My to zvládneme bez stresu. Teda bez vášho stresu. Zorganizujeme pre vás konferencie, firemné prezentácie, interné eventy, team buildingy, promo aktivity, skrátka úplne všetko, čo sa deje naživo. Máme viac ako 20 rokov skúseností s eventami všetkého druhu. Vedeli ste, že až 75% eventového obsahu upadne do zabudnutia? Firmy žiaľ využívajú eventový obsah úplne minimálne. No takto. Nie preto, že by nechceli, ale zamestnanci, ktorí organizujú eventy, na to jednoducho nemajú kapacitu. Preto je dobré mať na evente kvalitný kontentový tím, ktorý je pripravený z vášho eventu vysekať ten najlepší a najkvalitnejší obsah, ktorým budete na sociálnych sieťach ohurovať ešte kľudne aj pol roka. My vám takýto tím vieme ponúknuť, či už na event, ktorý organizujeme my, alebo na event, ktorý si organizujete bez nás a potrebujete z neho len odchytiť ten najlepší content. Okrem toho s nami viete tvoriť obsah aj v našom unikátnom hybridnom štúdiu. Nahráte si tu podcast, urobíte fotky, natočíte videá alebo odstreamujete panelovú diskusiu. Okrem toho tu usadíte aj vašich 40 divákov. Toto štúdio sa nachádza priamo v centre Košíc. Poďte robiť obsah s nami. Viac ako polovica interných zamestnancov je pri organizovaní eventov zodpovedná za budžet, ktorý je vyšší ako ich hypotéka. Často pritom organizujú event úplne po prvý raz. Nepoznajú dodávateľov, nepoznajú princípy trhu, skrátka nevedia, ako to funguje. To je niečo úplne rovnaké, ako keby ste zobrali kľúče od svojho nového Ferrari a dali ich niekomu, kto ešte v živote nešoferoval. Že nauč sa, že nech sa páči Ferrari. OK? Nice. Je úplne v poriadku, že chcete, aby to zorganizoval váš interný tím. Len prosím vás, dajte im predtým výcvik. Aj preto ako skúsení eventoví odborníci poskytujeme školenia interných eventových tímov. Školenie alebo intenzívny kurz ich pripraví na rôzne situácie, ktoré ich čakajú pri príprave eventu. Oni tak budú pokojnejšie spať a firma má aspoň akú takú záruku, že ich budžet o výške Ferrari sa nerozbije. Keby ste potrebovali skonzultovať čokoľvek, čo súvisí s vašim pripravovaným eventom, som tu pre vás. Pokojne si tu na LinkedIne buknite 20-minútovú konzultáciu a ja sa pokúsim zošerovať s vami čo to zo svojho know-how.